Moje meno je Xeldík a vítam vás pri Let's Play číslo 1. Začínam točiť od začiatku, môj starý kanál nebudem hovoriť, ale aj tak ďakujem za tých 25 odoberateľov, ale neviem prečo. Takže tu mám svoj YouTube kanál. Keď budete pozerať toto video, prosím zanechajte u mňa váš odber aj like na videu. Budem veľmi rád. Toto video je len zoznamovacie a dúfam, že čoskoro sem bude dobrá čiastka na hubičky. Chcem si dobiť aspoň tých 3000 hubičiek, ale neviem ešte kedy. Takže idem na to. Bliká nám hospoda. To je S19. Na S19 budem hrať, budem sa to snažiť dať čím najväčší level a dúfam, že to bude dobré, no. Takže neviem jak, ale dúfam, že už som ten problém vyriešil. Niekedy ma nebolo počuť. No tak, utočím na 11, vypadá zle. Takže je to účišník, a ktorého sme dali a musíme si nabrať svoju pozíciu a sme na 223. pozícii, tak to je dobré, no. Arénu, takže hospodu, teraz. Ako vidíte, ešte mám hospodu, vypil som 6 pivkoch, ale idem asi na XP. Dobre, takže idem na S14. Takže sme na postave E14, kde je náš hráč VR Kit level 155. Väžu už mám, ale na podzemku ešte nemôžem ísť. Neviem prečo, lebo som bol na ňom pred 40 minútami. Ako vidíte, mám valečník černé lepky a pána Koláčka, ktorého samozrejme, že nedávam. Takže ukážeme si len pomocníkov. Vidíte, ešte ich ani nelevujem, ešte sa mi ani neoplatí, keď bude Gold Event vtedy. Takže válečník má 2 epiky, je vybavený celý. Magický Marek ani ho veľmi nevybavujem, lebo dám si tam potom svoje veci, keď budem pretlačať na Epic Evente. Takže a tu máme dvojvtipnú Kunigundu, ktorá je tiež full vybavená, je celá na obratnosť výdrž, len rukavice a také veci niektoré nemá. Takže pozriem sa do cechu. Neviem prečo, ale trošku mám zalegovaný internet. Áno, a sme sem. Som v cechu Brotherhood a sme pozícia 7. Bonusy máme na 154%. A dáme si arénu. Áno, arénu. Hypnos. Valhalla Akadémia. 158 level. Dúfam, že ho sundáme. Prosím. Musíš ísť dole. Nebudeš mi stať v ceste, ty Hypnos. No, padne. Áno, takže padol. Dobre, takže ideme na S16. Takže sme na S16. Prepáčte, ale vyskytla sa mi nejaká čudná vec, ale pokračujeme ďalej v Let's Play. Sme na S16, kde máme hráča menom Edores. No, akurát budeme sa mi zdať, že level out 24, keď sa nám to podarí. Keby áno, tak to áno, sme level 24. Yeah! Mám lagy, veľmi veľké lagy. Prečo? Áno, mám jeden epic, na ktorý teraz ideme ako hneď do podzemka, ktoré sa budeme snažiť sundať. Ale predtým si dáme arénu. Aréna, armáda spásy. Armáda spásy. Všetky.
A dali sme ho, dobre. Posunuli sme sa v ránku. Yes. Dobre, takže podzemko. Kostený bojovník či válečník? Neviem. Ale ideme na ňo. Je to 26. Všetko mám väčšie než on a pozerajte koľko HP. To je ale svinia. Dobre, takže pre tento let's play to je všetko. A určite mi teraz naskočí môj YouTube kanál. Áno, tu mám YouTube kanál. Ako vidíte, je teraz pred chvíľkou založený. Takže ďakujem tým, ktorí budete pozerať moje videá na S19, keď naberáme ľudí do cechu, ktorí sú nad 10 level, aby mi mohli napísať. Takže čaute a ďakujem, kto bude pozerať videá.